Dnes vám predstavíme krásny štvorizbový rodinný dom. Dom sa nachádza v lokalite Slnečná stráň, obec Vajkovce, len 11 km od Košíc a 3 km od diaľničného privádzača. Dom stojí na slnečnom rovinatom pozemku o výmere 817 m2. Jeden z mála, ktorý ponúka maximálne súkromie. V záhrade je priestor na detskú trampolínu, preliesky aj vyvýšené záhony. Poskytuje možnosti na rodinné aktivity aj relax. Ak hľadáte priestranný, premyslený rodinný dom v blízkosti Košíc, tak táto nehnuteľnosť je výnimočná vo všetkých smeroch. Toto je dom, kde sa budete cítiť doma už hneď pri prvej návšteve, alebo sa do neho zamilujete. Ozvite sa, radi vám ho ukážeme osobne.